Tak dávaj pozor, tu je samý bezďak. Čakaj, dám. Ja nebudem ani svetlo zapínať. Tu nemusíš. To je istotu. Keby bez... Fuj. Dobrý deň. Jebe. Ale to tu kámli. Tu bola kuchyňa, tu boli ešte kedysi one. Fuj. Kámo, tam boli ešte kedysi varnice. Fuj. Táto by tam nechal. Ešte tam boky. Ty kokos. Ale majú pozametané, aspoň nechodia. Fú, ty kokošak, proč to tak? Ako, to je čistý humus. Tebe jebe. Fú, ty kokos. Ideme sa trošku načúkať. Doblovať. Pozri sa, ha. Tu si grill, tu... Ešte tu ráne majú budík, tá blbosť sa to vždycky zapípa. Pozraj, ha. Keď majú niečo hotové. Fúj. Kokos, zase to tu kurili, tu opekali asi. Si jebe. Pozraj, ha. Kamo. Úplná totálka. Kokos. A to je len pár rokov opustené toto. Ty, no, do tých izieb sa mi ani nechce ísť. To je krtková torta. Ty kokot. Fuj, do. Pánske. Do hovna šlápel. Hovado. Bojíš sa, že to bude nejaký klinec alebo čo? Čo? Joj. Kurvy berdomovské, feťáci smradlavy. David. Fuj, David. boty mi vylížu. Do korene. David. Tvoj otec bude mať šťastie, šlápal do hovna. A táto to není psačí. Nezapomeň. Ako, toto je sila. Že sú tam boty, očistím a budem prodávať na eBay. Za 20 eur Adidasy. No a sme tu každý besa. Fuj. Vidíš, tu sú klinice. David, poďme ďalej. Koko, to sú iné, ole. Koko, to sú iné dobroty. Do piče. To sú iné hroty. Táto sa budem prodávať na eBay. Za 5 eur. Malinko moja hýdavá. Uj, do piče. Akože byli sme hore, minulý rok, ale toto tu stojí dole, to je... Ale tu bývali predtým. Tu dole bývali minulý rok. Či už tu není nikto, hej? Kúpi to hrubé hovno na zemi. No mám takový. Môže byť. Ja to chcem tam von. Väčší, fuj. Aha, pozri sa. To je čerstvé hovno, fakt. Tam máš návštevníka. Zvolí si tam jak šmígl. Smigl. Glum. Glum. Dobrý deň. Táto mám. Uniková cesta, hoši. Áno. Ale kam do piče? Do pekla alebo kam do piče? Do hovna. Daj, ty môj kokot. Už som videl ako šelicu. Ale toto? Ty kokot, ale toto? Tento brutál to ani do videa nedá, do piče to ne. Poradne YouTube zablokuje do piče. Za 300 rokov. Koko, tomu ver. To je fúka, jak ole.
Kokot, sami tou len. Pozeraj. David. Á, kúkaj, sami tou len. Ty kokot. Fuj. Áno, Mario, máme Môže vyskúšať. Nožík prisadala to. Fuj, ty kokot. Ale pozri sa, ešte stále sú tu šanony. Jako vypadá vlastne, že keď to zakrývaš, vydávaš, že to je teplejšie ako madrace. Zdar. Kurva, ja sa robí tak na malci do piče. Radšej. Najlepší produkt. Koľko najebňa. Pozri. Už iba šanony zostali. Papíre nikde. Papíre nikde. Koko, sako. Toto bude iný hejt. Kámo. Ale ja to natáčam aj ja idem no mail. Ja pravím, všetko môže minulé, keď tu bude minulý rok, tu dole nebyli, hej. Však nebyli, lebo to tu bolo obsadené. Tými Marťanmi. Koko, zase tu budem musieť vypať zvuk. Čo ti jebe? Dneska bude znova celý deň, dneska už ma najdeme. A on tento kokotiny, ja neviem, ja to budem musieť dať oné von. Ježiš Maria. Samič palek, ty kokot, fuj. Počúvaj, toto musíme dať na oné, na ten druhý kanál. To nebudem ani strihať, to pôjde rovno na ten kanál. Čo je? Vygrcaj sa. To nepôjde na môj kanál. Nie, toto pôjde rovno. Toto pôjde rovno oné. Toto musí ísť Máme dneska. špekyho. Z Outlastu. To je taká hororovka. Opustená blázareň, či jak sa to povie? Jak prezimský Thailand. Tu som kámo bol, keď to tu bolo ešte čisté. Prehľad plnenia plánu RVT za rok není písaný ZTS VUHYM. Áno, to som odfotil, to mám ešte na starej fotke, to môžeš vidieť, že tu taký bordel nebol. Kokot, fuj, pohľad. Kokot, fuj. On zmizel. Jak glum. Vypalil sa aj grum, kokot, že glum. Môj milášek. Kokot. Ale prísahám, že tam bol tak zahnutý. Ešte rybu mu surovú dať do ruky. Ale ja si môžem robiť s takýmto ľudí s nami nejíle. Stačilo by toho škrata mu na to ruky. Kokot. Mi ho zohral sama koštička. Ja plačem normálne, fuj. Rybička. Kokot, tak toto je sila. Ty pozri sa na moje oči, ja. Ten židok poraz, hej. Vypni ho bytá, kokot. Vypni ho, kokota. On ešte nevie, že ideme hore. Ideme ešte dole. Nie, ideme hore. Ideme dole. Potom pôjdeme hore. Kokot. Toto musí ísť na hamba do Slovenska. To musí. Dole. A... Kokota, zase štrúdle. Ukáž ty štrúdle. Makové. Kakaové. Kokot. Karamelové, to sú ladíže. Kokot. Fuj. To sú ladížové štrúdle, chlapci. Ty môj kokot. Fuj. Bože.
Nejaká pleseň. To není plesen, to sú srač. Sami benzínka by tu smrť, alebo nafta. Ova. No však áno, to je... No Už ani... sami tomu len. Áno. Jak lak. Kamaráde, ale tu, keď sme boli naposledy, tak to nechandilo toulenom. Fuj. Počkaj, alebo nejaký hobit na teba vyskočí, ty kokot. Dumbledore. Kde pasty? Do piče. Skoro sa šlape do na lížu. Ďalší. Do to sere. To je čerstvé. Ty kokos, to sú také hovna sere. Tak to je čerstvé. Ty kopidá to čerstvé. Dobrý deň. Čo mi vyplo svetlo? No jebe. Kokot. Vidíte, toto sa nachádzame úplne dole v spodnej časti budovy vývoja zeštecké. Tu byste na gáhe. A to vidíte, v jaké to tu je stave. Kokot. Sama štrúdla. Sami bolver, sami smrad, sami odpad, sami hnoj. Myslíme, točí hlava mi je na odpadnúci. Čo ti je? To byla plná piča papíru a oných kartotek, nič tu není. Však všetko sa podpálilo. Počkaj, to bolo hentam ďalej, Miro. Čo ti je? Kurva. Počúva, ale tí bezďaci hovoria, že tu má nejaký čierny démon stávať dole. Že odtiaľ to zo spodu vychádza čierny démon podľa nich, ale oni sú zhulení. Ale keď tu svetlo. Ale pozri sa, niečo tam stojí. Ne, počujete, za chvíľu. Ne, to kúknem. Ne to kúknem. Ja by som radšej utekl. Tebe. Ja to bol on, ty kokot, čo strašíš. Kde? Že na konci, vidíš? Ziš tu. A tí bezďaci naposledy pred 3 rokmi, keď som tu bol natáčať, Paranormal, tak povedali, že vidia čiernu postavu, tu zdochli niekoľko Démone, bezďaci. seš to ty? Tata bucicho. Ne, ja to taky nebyl. To není sranda. Ja to nebil. Ja to taky ne. Odúš, tata. Drž mi. Kámo, tu asi normálne vyjebali celú fabriku toulénu. Čo ti jebe? Aha, pozri sa, tu sú aj flaky z toulénu, kámo. Zrazu to tam není. Není, ja som to videl. Ten mi do piče. Ale tí, ktorí tu prespávajú, tí bezďaci, tak hovorili, že one. Že vidia nejakú čiernu postavu, odtiaľ to vychádzať hore na druhé poschodie. To není sranda. Poď, Miro. Fuj. Miro. Ja si pripravím. Nožík do ruky, to je istota. Pozri sa. Tieto gone, čo sú tieto snímky, vidíš ich? Tak to išlo cez premietačku, to boli ako fotografie. To ešte si nemôžeš pamätať. Zajebal som si to až do masa. Boli? Joži, koko, co sa stalo, more? Chceš ty kurvy sem, čo zajebal. Však ale tu musí dať pozor, že tu sú všade klínce, co? Tak, cestu sa mi šo tam to šlápe, poraz sa mi to do nohy zajebal do masa. Kurva. Povídal sa, dávajte si pozor. Pomeň hore a tam si to kúpi. Nebudem sa vyzúvať. Iba hore. Ty koko to boli. To musel byť klínec a veľký jak svinia, lebo porad cítim. Či mu ne šlapkanicu v boce. Koko, ja všetko kričím, že ťa napadol nejaký bezďak, koko. Spáť sa tam utekal. Ty koko. A tak to niekto do pičele, každý. Ne. Tak ho budem asi potrebovať. Koľko tebe jebe. Dobre, to nevadí. Nohy zase znesú. Nepotrebuješ ani tetanovku alebo niečo také. Ja by som nešiel do tej černej miestnosti. Prečo? Sa vypráva tá pičovina. Pozri sa, ja som bol tu dole v noci, sám. No v život sa by som Ale to ne. To je, jak keby si, ani ne, že klinec, ale ja vedel mysleť, jak sklon rozbitý, keby si drbil do nohy. Však ale tu všade skúr, nečuduj sa. Pozri sa, pancierové skrine, ako otvorili. Jak hovno, normálne. A jedna je dokonca hore, alebo aspoň bola. Hore pri onom, pri skodisku.
Takáto skriňa tam bola. Takáto skriňa bola hore. Na schodisku. Však poďme hore, tam si to skontroluješ. Poďme, vrátime sa. David, tam je ďalšie schodisko. Tak to nejde. Pomaly. Stúpaj. A hlavne kúkaj pod nohy. To je najdôležitejšie pri takýchto veciach kúkať pod nohy. To je zákon schválnosti, robí sa piču z démona a toto sa mi stalo. No, tak si nerob piču. No však ale z takýchto veci si nemôžeš robiť piču. Tam dole ja nejdem. Keď to vidím, to je zajebané. Ježiš, ty koľko to bolo. Už som sa báňam, dávaš to piche, ale takto to niekedy. Ale to hovoria tí bezďaci, lebo ja keď som tu bol vyšetrovať, tak som tu bol sám, lebo som sem išiel sám. Aha. A o 4 ráno som odtiaľ to utekal. O 4 ráno. Hej. Ale vydržal som od 10. do 4. rána. A bol som iba tejto časti, iba tu dole. Do piče. A potom na druhom poschodí, kde vlastne zomrel ten bezdomovec. To je variaké druhé. Na klince dáva to. To dáme plány, do piče. Ale tata. To je počátku, panom. Dík telefónu. Tak návinka. Pozri sa ešte schémy, aha, plány. Hente, koľko čo by to nebyl nejaký ten démon. Lebo záhadne zmizel. Ten išiel hore na druhé poschodie. On išiel hore na 100 pro. Ešte ho stretneme. On sa išiel iba pozrieť nafetovať, že či dobre vidí. Ja som čakal, že bude tu dole. To je ako? Vieš, jak smigl. Ale ako toto, co sme tu videli, tú černú postavu, ako to nemyslím. Počujem ma, ja viem, čo sa tu deje. A tá čierna postava tu z Jana není, to je iba blud. Tak môže byť. Ja som odtiaľ to ušiel len kvôli tomu, lebo sa tu začali zgrupovať skinheadi. A začali tých bezďakov naháňať. A vieš, ako takým ľuďom... Jak hente na Instagram, on natáča, že takto staré budovy, No. on uvidí niekoho, černú postavu, treba za rohem, tak on tam ide a drhne mu z cihlu po hlave, normálne, aj či to je človek prezlečený, on zebere cihlu a mu drhne po hlave. A vypadá to jak démon, víš, také černé vlasy, černá postava, takto kúka za rohem na toho týpka, on sa tam natáča more, jak sa smeje, pičoviny, a on zbácu zebere a drhne mu to po hlave. Hej. Rozvodňa, zamknutá. Ja to video dávam nezestrihané. Lenže je tam aj... Počkaj. To nevadí, to vystrihnem. Ináč v podstate bude nezestrihané. No to je... Aj tu ste vlasy. To sú tí vlasy, co si vyprával? No. Ešte aj ináč na chirurgiu do piče. Alebo ešte aj dneska na pohodu. Tu dole je to podzemie. Ja to... Fuj, aj tuto už smrdí špalkom a... Fuj. To čo je? Do piče. Prísti to akože môžeš. Čo tam je? Nič. Slepá ulička. Tam není tam na chodcu. Sem dole, keď sa dostaneš, to máš podzemie. Tu je niečo dole. Áno. Á, mačka. Veď to sú schody. Čiči, čiči, No, tá už je setovaná. čiči, čiči, kde si ty pičo? Len sú kurecky strmeté schody. Uhni do piče. Hej, ty máš veľké nohy, si ty spávaš. Koľko to čo mám? A drž sa aspoň. Tak spávaš na mňa, ja sa pýtam, môžem. Ne, ešte dole pokračujú ty schody. Ešte dole pokračujú ty schody. Cestu postavím za tebou. To je vyťahové one tady to. Áno. Áno, koleso. Hore, keď pôjdeme, bude vlastne tá vyťahová stroj. Dobre, tam sa nedostaneme, tam je voda. Tam je to zatopené, to vieme. Hore je strojovňa, tu je to celé zatopené.
To je vlastne spodok tých výťahov. A tieto výťahy... Dole nejdeme, to je pod vodu. Áno, ja viem. Počúvaj, to koleso je preto také veľké, lebo tie výťahy šli dookola. Oni sa takto stále točili. Tí dementné výťahy, Áno. jak sa robili za komunistu Áno, kedy. dve kabinky a oni sa točili stále dookola. Oni nešli, že sa točili takto, oni šli takto a potom sa takto presúvali, iba takto išli. Áno, áno. To boli tie rotačné. Už ja to musím predstavovať. Chvála Bohu. Ty hovoríš, nohy sú není také citlivé na tetanus alebo na hrdzu, na klince ako on. Nožík mám špinavý. Čo si ho chceš, o kožuch očistiť? Ale ten môj rech tam nechám, čo som sa napchal na dosku, alebo čo to bylo. Čo nechaj, ja toto jedne... Iguana. Další klopání vodu. Pozri sa. Toto delilo ďalší areál. Tu sme už byli. Áno. Toto vlastne delilo ďalší ten areál. Aha. Pozeraj, odkiaľ tú skriňu vydrbali až hore. Jedna trezorovka, druhá trezorovka. Ja títo trezorové skrine mu niekto vytáhne za ten bok. No. Čo? Nic, preskúmávam. Čo hľadáte? Ako? Duchov? To už dávno nie. Už som to vyšetroval predtým. Vy si hľadáte svojho, my si ideme po svojho. My len natáčame Urbex, ako sa to tu zmenilo po niekoľkých rokoch. Ako vás odtiaľ vystrihneme, to nič. Ale moju bolavú nohu nevystrihneme. Tak. Asi neviem, či sa nešlape na sklo, alebo keď ho pičuje, ja neviem. V podstate tady není to natáča, tady to je 0 bodu, to je o ničem. V podstate všetko tu je rovnaké, ty místnosti, ale vidíte, že tu je vyčistené, že sa toto postavilo, aby to bylo vyčistené. No, tak vyčistené ako vyčistené. Toto rýchlo len prebehnú chlapci aj do piče odtálto. Ako oni sa budú smiať, ty koko, že aha, koko z Urbexery prišli, ty koko natáčať hovna. Koko tu ani... Kokot, kámo, ako... Toto je celé zle. Toto je celé zle. Fuj. Ani nebudem chodiť do miestnosti takto. Fuj. Čo ti jebe, chalani, poďte sem. Miro.
To neotvoríš, debil. Vieš, ak sa tam dostal, more. Sem, poď. Takže, dámy a páni, toto je naša spoločnosť. Ani vám asi nemusím hovoriť, čo to je. To je totálka. Toto je kompletka. Pozeraj na to. Toto je hotovo. Toto, ak niekto dokáže nafúkať do seba, tak je iný pán. Vláda povedala, že abych išiel Hento keď dáš von, na hento... ten domov. A abych sa tady drbal do takéto priebané místno budovy, tak radšej skočím pod vlád. Chod sa pozrieť do tej vedľajšej miestnosti. Za chvíľku tu nájdeme asi aj mŕtvolu, mám taký pocit. Toto. To je zelené flašky, vieš čo to je? A jen tam sú, koľko ich tam je? Toto. To je strašné. Nie, tak sa nechvál. Nie je zle. Chuj. Čo ti? Ako toto niekto dokáže za pol roka. David, pred pol rokom som tu bol a tu nič nebolo. Pozor na hovna. Pred pol rokom som tu bol. Chodím sem tak raz za pol roka, pozri sa. Čo ti? Ako, nie je zle. A čím ďalej to bude horšie a horšie. No poď. Dámy a páni, tu nie je žiadny čerstvý vzduch. Tu cíti len popol, zhoreninu, toulen, benzín, chemikálie. Ešte tu si nic benzín, všetko. Aj zhorené to bude. Niekto tu si opeka. Lebo je cítiť dým. Pozor, máčky, keď sa takto opustí na budove, víš, čo to znamená? Pozor, Davidko. No, dobre. A nejak iné sa nám nekúka, tak kurva nie. David, poď sem. No, piču, Niekto grilluje ľudí asi. Však toto je celé, aké si vyúdzené. Pôjdem doma, Toto vrem. Čo ti ako... Akože všade dým. Ježiš, môj. Hej, ona je furt tam ve strede. Presne ve strede. Počúvaj, mačka je, pokiaľ viem, tak je strasom podsvetia. No. Čiže neznamená to, že je tu nejak... Akože Luka... Ty kokot! To je kytary. Lukáš, zí to, zí tam, na jato. A tu máme grill. Jaj, ne? Tu sa pálí. Všetko rozfúkáme, nech sa to pripáli. Koľko mám?
No. Fuj. Ja som sa do grdoboval. On sa dovolal. Áno. Ešte to čeká mňa. Dúfam, že ne. No nič, ja idem dneska na hore. To keď dám Čertíkovi dielky, tak toho prošlak trefí. Sa len tam. Jebe, ja som sa normálne vygrcal, ty kokot, aha, pozeraj. Ty jebe, a čo som ja? OK. Skoro som si obloval telefón, ty kokot. Hovna. Kámo, táto budova musí padnúť. Táto budova musí byť zlikvidovaná. To budú čistiť. Kokot. Budú čistiť roky a roky. To ne... Ne. No nič. Počkaj. Investorovi ponúknem 200 000. Víc mu nedám. Čo? Investorovi ponúknem 200 000, alebo toto chce prodať a nič víc mu nedám. A postaví tady hotel. Koľko doma išla ešte hádam srať, piča. Boha jeho. Boha. Pomoc. Dámy a páni, nechcete tu byť. Boha. Ako teraz vidíte, aký musí byť som rád, keď už ja som sa dogrcal, to mám pevný žalúdok, jak hovado. Dámy a páni, to je totálka humus na totálku. Takže toto je vývojové centrum. Takže lidi, Bohužiaľ, toto je bývalá budova, viete, budova vývoju. Pokaž týmto niečo. To, co bylo tam napravo. Nespraví a nezbúra to. To bude katastrofa. Fuj. už normálne bezďaci blvajú z toho. Ja sa divím, že nejaké bezdomovci sa tu ešte ubytovávajú, lebo ja byť na nejak vyššie, tak sa nejdem. Však ale oni to tu spravili, ty kokot. To mi je jedno. Už nejaký plán zhromažďujú, ale však môžu vyskočiť, môžu vyskúšať. No, však oni spolu jebávajú. Fuj. Ako chlapci. Fuj. David, sorry, ale nechcel to sa sem brať rovno na takúto exkurziu. Ne, pohodne. Ja sa zamaloval. Kokot, ale to, že ja sa doriňam, ty kokot až takto. Kamo. Tak tu bol obetovaný kohút. Tu bol normálne mŕtvý kohút. Tu boli satanisti. Fuj. Ešte pohode. Ja si to stopne, ja som... Chlapci, ale toto je fakt sila. To je fakt hardcore. A další, ja to neberiem. Aj tu, ne? Ježiš. Kokot. Jebal to pes. Ako tu sme... No další, OK. Ja tam ne. Další. To bude taká to sama. Alebo jak? To co je? No. No. A to tu bylo pod nama, ježiš. Ty kokot, tak to bol... To na tej ľavej strane. No, hnus. Tu boli niektoré také... Ja viem. Tu boli také miestnosti zachovalo, čo si oni prerobili, vieš. Ale aj to pochybujem, že to tu je. No jasné, toto je jedna z tých miestností, čo máme natočených ešte svojím mocom. Miro, pamätáš si, čo sme tu natáčali prvýkrát? No. To boli tie najkrajšie zariadené a zachovalé izby. Pozri sa, čo je z toho. Hľadať nás bolo
povolenie dať chodiť? Samozrejme, že máme. Máme ho rukáž, prosím ťa. My sme noví majiteľia. Áno, dobre. Áno. Chcem to vidieť. Čo chcete vidieť? Povolenie nejakého papiera. Môžeme zavolať policajta, ak chcete. Prosím, vy majiteľia? Áno. A čo sa to bude riešiť, alebo čo? No malo by sa to búrať, ale chceme to zachrániť. Jaj? Urobiť z toho nejaké privátne byty. Aha. Ja tak to bolo rozumiem, ako no. No, takže tak. Ja si myslel, že ste nejaký oni, viete. Nie, v pohode. Však ja som sa dole vyprával s vašim kamarátom alebo s Jaj? tým, čo tu býva. My to tu natáčame len kvôli tomu, aby sme vedeli si urobiť nejakú predstavu o tom všetkom. To bude, No, bude to ľahké. ale chceme z toho spraviť ako sociálne byty. Aha, no to tak dobre, no. No, takže Preto tak. si mi, že pretvorí ako... V pohode. My máme s primátorom dohodu, sme to kúpili túto budovu, takže Jaj. máme v pláne to ubytovať niekoľkých ľudí. Len sa to musí všetko obnoviť a opraviť. Lebo staticky je budova v poriadku, len Staticky je síce v poriadku, ale musíš to budovať dole tak či tak. to ešte uvidíme, to rozhodnú na Oblažený one. v poriadku. Záleží, čo povie statik. Podľa statika, jasne. Jaj, tak dobre, pani Zorí. V pohode. No. Videl si, čo mal pri sebe? Je, to je pekné. A ja sú tam budem okrem boty, boty, pekné sú nájko. Dobre. Poďme ešte o poschodie vyššie. Co? Ale to sú možné. Ja si pôjdem dobrať. Pánke, pôjdem spát. Ja som len čakal, že mi prijebe jednu. Čekal som ja, ak som už takto. Vidíš, som na prvý. Ale keď videl toto. Ale on není odtiaľ, on by bol zo spodu. Ale pôjdeme. Drahé, je pistole, Že on chcel vidieť povolenie, vieš? Hovorím, však zavoláme primátora, zavoláme policajtov a uvidíme, kto má aké povolenie. Natáčať alebo o budove bývať. Pozri sa, tá mreža tu nebola. Jebe. Normálne, tú mrežu normálne jebli sem dole. Len sa s ňou asi nevytočili. Chceli si to zahrať. Aj táto mreža, ono to bolo tu hore pripevnené. Že či mám povolenie natáčať. Pozeraj, však toto takto nebolo. Na túto stranu asi. No, nemám právo, tak je rozkozená. Však jasne, že som to nepovedal, že či mám zavolať policajtov alebo primátora a môžeme sa baviť ďalej o povolení. OK. A mohol mať... No, není to, že v dverách. Je to hned po chode. Ja to neviem. Dobre, poďme ďalej. Stačí takto si to napíšem. Áno. Uj. Stačí, takto. Pozri sa, zárobne vydrbané, vytrhané. Ukáž, toto tu nebylo. Nebylo, jasne, že nebylo. Ukáž sa, že toto vyreždíškame všetko. Kokot, mňa sa bude niekto pýtať, či ja mám povolenie, ty kokot. Ako, halo. Videl som tú tyčku, že mal, že vybehol na mňa s tyčkou, mám to na kamere, tak chlapec nech si dáva radšej pozor, lebo keď som zavolal štátnych, tak ešte môže byť trestne stíhaný za ohrozenie, všeobecné ohrozenie na živote. Toto chlapci len treba dať zbúrať a definitívne. Ako, čo by spravil? Čo by spravil proti trom? Jebol by mi s tou palicou? S tou tyčou? Nerozchodil bych to, lebo by nerozchodil bych to. by letel. letel dole. Kokot, ale v tom momente nie, že by len by bol dolámaný, ale ešte aj k tomu trestne stíhaný. Tam mu niekto povedal z nejakých bezáku, že vždy to z kontrol nevieme, kto to je. Víš, na to, čo mi tak trošku sa ubránil, možno. Ty sa neubránil, by sa Ako ja by som sa nebránil. Na čo by som sa bránil? Jebol by mi jednu, zavolal by som 158, prišli by sem, rovno by ho zobrali a išiel by do piče. Ale aj my. Čo mi?
Čo mi? To ma nezaujíma. Toto je verejná budova. A pokiaľ viem, verejná budova a niekto ťa nesmie ohrozovať vo verejnej budove. Môže vytiahnuť teleskop, môže vytiahnuť tyčku, pre mňa za mňa je lekcionárskú lúru. Nič mu nepomôže. Rozbil by mi telefón, tak neviem, z čoho by sa doplatil kokot. A bol by spokojný aj bez toho. Hore. Ale najvyšší poškodí. Už bol vlastne ten archív. Hore. Potom je už len strecha. Ach jo. Co už? Musíte fajn. To bolo v tomto výťahu. Koľko, že či mám povolenie natáčať? Tak to som počul prv. Povolení tady na bývaní? Rovno som sa ho mal opýtať, že či má povolenie tu vlastne on byť. Všetky vystúženia, všetko je rozbité. Cez tie tehlia, vidíš, išli roxory. Vidíš to? Takéto roxory išli cez celé steny. Každá druhá rada bola roxorová. Všetko vydrbali. Jak nový majster tejto budovy si to neznačil, aby to chcelo. Počúvaj, ideme ich oboznámiť o tom, že budova končí? Tohle jste mu tam obeznámil. Je budova niekde postavil sa dole. A on vybehne s trubkou na mňa, hej? Do píči, ako čo chcel. Ja neviem. I povídá, to tu nebylo tak rozbité, keď sme tu byli naposledy. Čiže jasne, že nebolo. Kámo, toto bude iný zostrih. Len tam dozadu ani nejdem, však to je celé rozbité, ty kokosa. Každá stena dole len kvôli roxorom, čo vytrhali. Tam je mikrovlnka akurát. Ideme hore, nepôjdeme už dozadu, čo to je. Ja to aj tak budem celé musieť prestrihať toto. Nebudem dávať všetko ven. Ja ani... Do tých 10-15, max do 20 minút sa mu ochotí z tohoto spraviť niečo, ale... Hej, ten najlepšie záber, ako som sa dogrcal. Ten nemám. Ten mám ja. Ale mám tam to, čo ste sa ja skoro dodoval. Á, strojovňa. Strojovňa, minus. No, aj tá byla v lepším stave. Uj. To počím nepojeme, keď pôjdeme, povypíname všetko. Krokodál sa zlakol, vieš, keď som povedal, že my sme majitelia. Hneď skoval tú trubku a hral sa, že je chromý na nohu. Ako ja mám piči, prijebal by mi a vieš, čo by sa stalo? Jebol by som telefón od... Teraz sa ma nekusí. Dobrý
Zatvor. Ale asi nezatvoríš. Však si urob fotky.